Takže čaute všetci buzní, ja vás vítam u môjho prvého videa. No, také, kde mám mikrofón, hej, aby bolo dobre. Môjho prvého videa a moje prvé video bude zo SF Game z B3, takže si ideme urobiť rovno účet. Pozrieme, či je takéto mená. Není. Dáme si madateľ PIT. Ok, není. Takže dáme si kúzelníka a dáme si ženušku, aby bolo dobre. Aby ste sa sťažovali, že prečo si dávam ženu, keď som chlapec. Nakombinujem a to si dáme ruku. Tak. Teraz si uvidíme, že pokračovať. Toto vám tu zakriem, takže ideme na to. Tak, selku. OK, a ideme na to. Tak, toto si nebudeme zobrazovať, pretože ja už som to chvíľku hral. Toto si pošleme znovu. Tak, to asi potvrdím po tomto let's play. Dáme sa roztočiť. Tak poď. Takže drevo nám je k ničomu, takže neviem, k čomu nám spadlo. Tak, ideme sa pozrieť do zbrojírny. Prečo nám to dalo poškodenie 9? Nám to dáva vždycky 4? Wow. Tak my sme výjimka asi. Tak, vidíme si to. Tak, ak neviete o čom táto hra je, tak je to proste taká klasická browserovka alebo klikačka. Klikačka to není, to není Clicker Hero alebo čo také, cookie clicker. Je to normálna browserovka, takže musíte chvíľku čakať, plníte questy, máte tu hociaké podzemka, príšery a takéto, takže niečo také. Inak zajtra bude unboxing, budem otvárať, lebo si idem zajtra kúpiť GTAčko. Natáčať nebudem, pretože ho budem na PS3. Takže ho natáčať nebudem. Škoda, lebo kebyže čo kúpim na počítač, tak by mi to bolo k ničomu, pretože tento notebook utiahne také veľké hovno. Takže máme si to rovno do inteligencie všetko. Ideme si jedné životy. Aha. Okay. Tak toto video by mohlo mať tak 10 minút, no. Tak. Tak. Ja vám ukážem moju jedinú postavu ešte. Takto. Áno, na tej už hrám taký pol rok, sa dá povedať nejako. Alebo možno aj celý rok. No celý rok nie, takých 7-8 mesiacov na nej hrám. Teraz som toto zanedbával asi 2 mesiace, ale no tak. Ja vám ju ukážem rovno takto, pôjdeme si vyskúšať podzemko. No tak už som išiel pred chvíľkou. Mám tu nejaké hubičky, tak pre vás by som tak potočil trošku. Nič. Toto je docela dobré. Docela dobré veci padajú. Tak to je dobrá čapička. Tak, točíme. Nejakú zbraň by som chcel. Nie, prečo takáto hnusná zbraň? Ukáž, niečo dobré. By to mohlo byť tak aj s dierkou. Ešte, počkaj. Tak. Ja som to preskočil. No tak som minul všetky hubičky. Aspoň vidíte, že... Počkaj, som robiť vojakov. Aspoň vidíte, že ja to vytočím. Dáme si tu staviť hubičky.
Tak a dáme si ešte toxín. Do tým. Tak. Ja z toho hodím rovno hlídku. Tak. Som mal predletiť. Dneska som si kupoval. Vlastne dneska som si kupoval. Tak. Ideme na našu postavu. Dneska skúsime dať aspoň level 10. Možno bude aj dlhší let's play. Ja neviem. Máme taký level 6. 6 dáme a ukončíme let's play. Možno to bude tak 10 minútové. Ale na také let's play si budete musieť zvykať. Tak máme tu na šťastníčko. Teraz si nejako laguje. Joj, zase tieto jebnuté veci. Tu budú robiť. Tak nič. Inteligencia víc. Ja, takže skúpime toto a toto. Takže to bude Dlaťák 25. Strieborný. Tak. Inak nahrávací a editovací program máte v popisku videa. Všetko bude v popisku videa. Tak. Čech by ste mohli založiť, boli by ste fakt dobrí. Tak. Inak ja nebudem mať na žiadnom svojom videu facecam, dokonca ani keď budem zajtra točiť ten unboxing z GTAčka, čo budem rozbaľovať, tak to bude bez webky. To budem natáčať takto cez notebook, tam budete mať webku, aby to bolo v 1080p alebo v najväčšej kvalite grafike, lebo neviem ako sa to hovorí na YouTubeku. Tak, pretože môj mobil má tak 480p a to budete vidieť. Tak. Ideme sa na šťastníčko elixír. Máme botičky, tak. Máme level 3. Tak. Inak ja takéto arény, čo budú zatiaľ, tak ja budem strihať, nebojte sa. A teraz aspoň keď je to tak 20 sekundové, tak ja to budem zatiaľ popozerávať. Že kúpime si teda tento náhrdelník. A teraz je tu na sílu. Máme tu aj na sílu ten. Ho kúpim a uvidíme, čo stane za ním. Našťastie. Jaj. Inteligenciu. Tak. Pevnosť to bude od levelu 25. To sa mi zdá, že som tu ukazoval pevnosť. Áno, to mám takúto väčšiu už. Viem, že zanedbávam mal nejaké tie lovičky, tak som dával neveľa. Bol golový víkend. Tak bolo trošku goldu viacej, mal som trošku aj tohto som mal každý aspoň 500 000. Som mal úplne preplnené, teraz mám 100, vidíte z dreva, že môže mať na viac 184 000 a 64 000 šutrov, takže som mal fakt ako preplnené. Takže kedy mi končí hlídka 5.24, to by som mohol byť hore. Budem o nejaké 5. hore. Tak. Tento let's play vyjde dneska 3.8. Takže tak. Tak, máme hospodičku. 4, 0. Takú proste už tak veľa XP. Ja si úplne nepamätám, že koľko to XP to bolo aspoň 8 mesiacov dozadu, no. Ale ako vidíte, toto by som si fakt niekde nekúpil, hej. Zdarma chutičky. Tak to sa pozrieme. Aha, to je toto. Počkať. Či to niečo urobí. Daj mi bonus. Haha, nesprávny formát. OK.
dáme level 5, pretože mne sa tu fakt nechce dlho čakať. Ja toto video musím ešte vydať, teraz je asi, no, vydám to nejakej 10. Teraz je 9 hodín, dokiaľ to ešte zeditujem toto všetko. Takže tak, no. Tak. Přijdeš nejen o rozum, ale taky o život. Prozatím nemáš na toto místo přístup. Ja šikovne budem predstavať útočí, dokiaľ nebudeme aspoň top 100. Áno, v top 100 to sa asi nedožijem, ale no, tak vyskúšam. Tento už je dokonca v klane, ty kokos. Vážne, on je v takomto klane? To vážne? Tak toto nie. Tak do takéhoto klanu ho nezobrali však. To ja sa normálne zaškartím. A ešte k tomu dôstojníka mu dali. Ja sa zabijem. Tak. Cell Magic Benis. Už normálne svinka. Inak v nejakých verziách, to bolo asi 2 alebo 3 roky dozadu, keď on tam zaspal, tak ste mu mohli ukradnúť hociaký item, epic, čo proste. Ste mu mohli ukradnúť. Tak, to máme inteligenciu. Ale to je zákonník, takže menší stream. Takže ja som tu a pozrieme si nejaké to videočko. A bez zvuku. Thunder. Ja toto premášam, aby som nedostal nejaký copyright alebo niečo. Radšej, pretože nechcem dostávať nejaký len tento, že čo ja viem, 5 minútové videá môžem natáčať na YouTube, lebo že mi zmazujú účet, to by som fakt nechcela, takže tu máte také hnusné. Tak, a neviem, čo som dostal od doktora. Ne, nič som nedostal za to normálne. Ukáž. 800 XP to berem. Hlavne to budem točiť každú nedelu, ale teraz je, no, túto nedelu to natočím tiež. Takže to, každú nedelu bude nejaké video, skôr každý týždeň. Takže, čo to, kde to bolo? To bolo. Máme inteligenciu, kúpime si radšej inteligenciu. Tak. To ostatné dáme do tohto. Máme do sily. Tak. Nejaké šťastíčko tiež treba. Takže zase menší strich. Sme tu. Tak a teraz dáme ten levelík. Nedáme, budeme musieť dať ešte jednu hospodu. Na sílu, na výdrž, na sílu, na inteligenciu dáme si toto. Tak. Ešte si dáme tu ten stat. Tak, pôjdeme ešte do arény, vyskúšame dať dneska. A už točíme 13 minút nejako, alebo 14. Ja sa teším na túto pevnosť, keď budeme robiť. Lebo túto pokladnice to nám zvyšuje tieto sloty, tu môžeme mať najviac 3x4, 12 sa mi zdá. Je najviac. Áno, 12 by malo byť najviac, lebo toto keď dáte dole, tak to budete mať ďalších 8. Nie. 16? 4x4, 16 no. Takže 16 slotov, takže to nie je vôbec zle. Inak toto pomocí ňou teraz musela si s odeslaním e-mail. Pozri do hry, pane přátelé. Takže pod videom máte môj e-mail, tam mi pošielajte správy. Přátelé, môžete povedať? Pekne prosím. OK.
ovocné bombary, jaj. Bombary sem dávajú, to sú hnusáky. Ideme bez e-mailu, ale dresu. Takže si zase znovu. Takže tu máte strich. Takže som tu, máme krásny ďalších 10 hubičiek plus máme overený účet. Tak ideme sa na to pozrieť. Pozvať. Takže ja tam hodím nejaký e-mail. Tento vám vycenzurujem. Ten nechám tak, čo bol. A nie, nechám radšej. Budete mať aj tak v popisku. Tak. Takže takto. Počkať. Nie takto. Tak. A správa. Pozvať. Toto vy mi musíte napísať, alebo čo? Takže napíšte mi. Hej, tak v popisku máte e-mail máte v popisku. Takže myslím, že hodíme ešte nejakú jednu misiu. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, hodiť dislike a napíš, prečo sa ti nepáčilo. Ja sa s tebou alebo s vami lúčim. Zdieľajte, subscribeujte, ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus bus. Autobus. Mením si na budúce, pozdrav na konci. Čus.